Jezusu Christu. Slávna veky Bohu. Takže milí naši diváci, sledovatelia a poslucháči, vítam vás pri 82. pokračovaní nášho podcastu s názvom Život v našej cerkvi. Našimi dnešnými hostiami sú Vladimír Gerka, ktorý zároveň pôsobí v Bratstve pravoslavnej mládeže, a Ludvík Kinač, ktorý je našim bohoslovcom, študentom našej pravoslavnej bohosloveckej fakulty. A títo dvaja spolu s niektorými ďalšími mládežníkmi navštívili Svetový deň pravoslavnej mládeže vo Varšave. A to bude dneska taká ústredná téma, keďže ja napríklad som na takomto Svetovom dni pravoslavnej mládeže nikdy nebol a verím, že aj mnohí ďalší, tak by sme sa chceli niečo dozvedieť viac o tom, ako takýto Svetový deň pravoslavnej mládeže vyzerá a ako to bolo konkrétne tohto roku vo Varšave. Takže otázka úplne na začiatok. Mal tento Svetový deň pravoslavnej mládeže nejakú tému? Alebo to bolo stretnutie, ktoré malo viacero tém? Alebo ako to bolo? Toto stretnutie pravoslavnej mládeže vychádza z samotného sviatku, ktorý je viazaný na Svetový deň pravoslavnej mládeže, ktorý sa koná vždy pri sviatku stretenia Hospodňa, čiže toho 2. alebo 15. februára každý rok. Tento sviatok bol ustanovený v roku 1992 celkové na s blahoslovením ekumenického patrchu konštantinopolského polského Bartolomeja. A tento sviatok sa slaví každoročne. Tohto stretnutie, ktoré bolo teraz v Poľsku, v Varšave, sa nieslo touto hlavnou celkovou témou. A hlavne a ďalšou takou podtémou je, aby podľa citátu výzvy Evanjelia podľa verša 18:20, kde ste sa dvaja, treja stretli v mojom mene, tam som medzi vami, som to povedal veľmi tak zjednodušene, ale to bola taká hlavná ústredná téma, aby pri tejto príležitosti Svetového dňa pravoslavnej mládeže mládežníci nielen z Poľska, ale aj z okolia mali možnosť sa spoločne stretnúť
A nielen oslaviť tento sviatok, ale aj vydať také praktické svedectvo o viery. Ja by som sa chcel opýtať ešte takú možno doplňujúcu otázku k tomu. Tento deň, Svetový deň pravoslavnej mládeže sa koná každý rok alebo nejak inak, nejakej inej pravidelnosti. A ešte taká možno k tomu podotázka. Aký je nejaký hlavný program alebo čo to naplňa tento deň? A je to ešte viac dní alebo je to fakt len jeden deň? Tak hlavná ústredná myšlienka je previazania tohto dňa Svetového dňa pravoslavnej mládeže so sviatkom Stretenia Hospodňa. A tieto oslavy prebiehajú vždy buď toho 2. alebo toho 15. februára. A koná sa to každý rok, ale vždy na tých miestnych podmienkach záleží, ako tí mládežníci, v ktorej tej konkrétnej cirkvi, v ktorom tomu konkrétnom bratstve, aký urobia, usporiadajú k tomuto program. Sú rôzne príklady aj z predchádzajúcich rokov, že to boli buď poldňové stretnutia, celodňové stretnutia, ale aj niekoľkodňové stretnutia. Vždy to vychádzalo podľa záujmu, podľa takej konkrétnejšej témy a aktuálnych aj možností, ktoré momentálne vtedy boli. Čiže sú to jednodňové podujatia, ale aj viacdňové. Ludvík, čo ťa na tom svetovom, na tohto ročnom svetovom dni pravoslavnej mládeže najviac zaujalo? Čo sa ti tam najviac páčilo? Tak otázka je veľmi dobrá. Ja som na takejto akcii bol prvýkrát v živote a nesmierne vďačný Bohu aj všetkým ľuďom, ktorí sa podielali na tejto akcii a že sme spolu vycestovali, naše bratstvo vycestovalo do Varšavy a sme takýmto spôsobom ukázali, že držíme spolu všetci pravoslavní pokope. No a čo ma zaujalo? Bolo toho strašne veľa. A mňa sa tak dotklo tá láska všetkých nás, ktorí sme tam boli. Boli to v podstate necelé 3 dni strávené spolu s mládežníkmi, ktorí pochádzali z rôznych kútov sveta. A i keď bol problém s niektorými sa dorozprávať, keďže niektorí hovorili anglicky a ja anglicky neovládam, iba rusky, tak nemal som tú možnosť sa o nich dozvedieť viac a aj o tom, ako žijú a tak ďalej. Čiže ja by som povedal, že tá láska naozaj, tá Božia blahodaj, tá Božia energia bola medzi nami. A bolo to cítiť, pretože aj atmosféra bola dobrá. Sme spievali tam srbské piesne, grécke. Niektoré som aj zazdieľal na Instagram alebo Facebook, aby aj ostatní sa mohli potešiť. Čiže ja som nesmierne vďačný v prvom rade Hospodu Bohu aj všetkým tým, ktorí sa podielali na tejto akcii. Ďakujem pekne. Ja som sledoval v priebehu toho, ako si bol v Varšave, tvoj Instagram a všimol som si, že si v podstate asi skoro stále spieval s niekým. Ty máš spev rád. Čo ste spievali a môže nám aj niečo zaspievať z toho? Môžem zaspievať, čo sme spievali, tak s dievčatmi, ktoré sú pôvodom zo Srbska, ale žijú v Holandsku, tak sme spievali My smo deca neba, oj radosť nevesty. Hej. A čo chcem ešte povedať alebo dodať, je to, že je pre mňa osobne, pre mladého človeka, a možno aj pre každého, je takedy ťažké
ísť k niekomu, ktorého nikdy v živote si nevidel, nepoznáš ho, a sa nejako k nemu pripojiť a začať spievať a tak ďalej. U nás pravoslavných je na tom také krásne a pekné to, že my sa nemusíme poznať nejak strašne veľa, a proste stačí nám taká odvaha alebo taká smelosť, hej, a už to ide. A už to ide a sa zapájame, sa smejeme, spievame, čiže tak to bolo aj v tomto prípade, tam vo Varšave, kde po raňajkách, keď sme už dojedli, tak sme začali spievať. Čiže keď tak môžem, ja viem zaspievať. My smo deca neba, pretože je to jedna z najkrajších srbských piesní, My smo deca neba. Neviem, či je ešte niečo krajšie, My smo deca neba. A človek, keď sa nad tým tak zamyslí, tak skutočne všetci sme deti neba a patríme k Bohu, pretože od Neho sme. A blažený človek, ktorý tomu verí a je o tom presvedčený, pretože Boh je s nami a v týchto piesňach človek sa tak v tom usvedčuje a cíti Božiu prítomnosť, že Boh je s nami a pomáha nám vo všetkom. No, čiže prejdeme na tú pieseň asi. My smo deca neba, Otca nebeskog, sve što smo i što imamo, no, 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 no. Nájdem si text, keď tak, bo v pamäti nebudem. Alebo ak sú ešte nejaké otázky, tak kľudne sa pýtajte. Dobre, ja by som sa chcel opýtať Vládka teraz, že aký bol program toho stretnutia? Celkový program tohto stretnutia v Poľsku bol tentokrát toho roku rozvrhnutý na 3 dni, od piatku až do nedele, od 10. do 12. februára. A tohto roku aj samotné bratstvo pravoslavnej mládeže v Poľsku urobilo určitú zmenu, pretože takisto ako aj naše bratstvo každý rok pripravuje oslavy Svetového dňa, ktoré trvajú väčšinou jeden deň. Takto to mali zaužívané aj Poliaci, že tiež tento sviatok slavili jeden deň. Ale tým, že teraz na tohto podujatie tohto roku zavolali aj zahraničných účastníkov z viacerých krajín, takmer z celého sveta, tak tento program bol rozvrhnutý na 3 dni. V piatok 10. februára sme sa spoločne stretli vo Varšave, kde prebiehala úvodná registrácia, zoznámenie sa. Večerný program bol veľmi taký zaujímavý, takýto družný. Zobrali nás autobusami Varšavu do prírody. Chcem povedať, že išli sme autobusami kvôli tomu, že nás bolo o dosť viac, ako je tak bežne zvyknuté, možno v našom vnímaní. Na tomto podujatí sa zúčastnilo 300 mládežníkov z Poľska, ďalej 50 účastníkov zo zahraničia a celkovo aj s ďalšími duchovnými, ktorí tam bolo, tak celkovo sa nás tam zúčastnilo okolo 400 ľudí. Takže niekoľkými autobusami sme cestovali do také, dá sa povedať, v podstate v takom v lese, v takom zátiši, do nejakého takého strediska, kde bol pre nás pripravený taký kultúrny program, ale s veľmi duchovným nábojom.
kde bolo poľskými mládežníkmi predstavené divadelné vystúpenie ako za čas po v podstate ku koncu druhej, nie po druhej svetovej vojny, ale ku koncu druhej svetovej vojny, ako mnohé dediny a veriaci v nich pravoslavní boli tam prenasledovaní, ako trpeli. A čo to bolo s tým všetko spojené. Bolo to vystúpenie pod názvom Ide duša do raju, kde bolo ukázané také prenasledovanie pravoslávnych veriacich v tomto období na tomto území. Potom nasledovalo vystúpenie tiež mládežníckej folklórnej skupiny Žemberva, ktorí sa tam predstavili s tradičnými poľskými národnými piesňami, ako národnými, tak aj duchovnými. Potom nasledovala večera a to bolo vo forme spoločného táboráku. Bolo to veľmi také zaujímavé, pretože my sme zvyknutí na to, že táborák a opekanie u nás sme zvyknutí realizovať v lete. Tam si to bolo predstaviť, že bolo vtedy, tieto dni boli veľmi chladné, bolo niekoľko viac, by som povedal, viac stupňov pod nulou vonku v lese, v otvorenej prírode, dokola plno snehu a ľad. Takže v tomto na tomto mieste tam bol ten taborák a pritom to bolo spojené aj s takými družnými spoločnými tancami, piesňami, aby sme sa viac tak spoločne spriatelili, zoznámili. A potom tiež tam vonku na dvore prebiehali večerné modlitby. To bolo tiež veľmi, veľmi, by som povedal, nielen také dojímavé, ale hlavne tak duchovne naplňujúce, kde večerné modlitby boli čítané, odspievané vo viacerých jazykoch. Myslím, že aj Ludvík by sa k tomu mohol trošku potom viac bližšie vyjadriť. A v sobotu pokračoval program. Pre nás, pre zahraničných účastníkov, bol trošku program viac prispôsobený. Domáci mládežníci z Poľska tiež mali viac prispôsobený program. Nám sa venovali dvaja mládežníci. My sme mali tak upravený program, aby sme mohli viac spoznať nielen Poľskú pravoslavnú cirkev, Bratstvo pravoslavnej mládeže v Poľsku, ale zároveň aj sa oboznámiť aj celkovo s históriou Poľska a Varšavy. Tak v rámci toho sobotnejšieho dopoludnia, tam ráno, kde sme boli ešte ubytovaní na internátoch, tak tam sme mali spoločné ranné modlitby. Opäť tie boli vo viacerých jazykoch, bolo toto podelené, čiže odzniela tam cirkevná slovanština, gréčtina, angličtina, rumunčina, srbština a ďalšie jazyky. A potom po poraňajkách pre nás bolo pripravený program taký spojený s prehliadkou a exkurziou. My, ktorí sme boli zadelení v tej skupine zahraničných účastníkov, tak sme boli rozdelení do dvoch skupín. Jedna skupina mala možnosť navštíviť Múzeum histórie Varšavy a druhá skupina Múzeum Marie Skorochodovej Sklovskej,
A spoločne sme mali potom prehliadku starého mesta, pričom sme navštívili spoločne aj jeden chrám v centre vo Varšavy Svätej Trojice, ktorý bol kedysi veľmi dôležitý, významný pre samotnú vo Varšavu, ale bol zničený a po iniciatíve metropolitu Sávu bol tento chrám obnovený, nie už síce v plnom rozsahu, ale aspoň ako domový chrám, že dá sa to prirovnať, že je to ako keby taká väčšia kaplnka, nemá to ten celý taký pôdorys z chrámu, ale veľmi dôležité pre nich bolo, aby na tom významnom mieste, taký významný chrám, ktorý pre život pravoslávnych veriacich vo Varšave a v Poľsku zohral veľmi veľkú úlohu, aby na tomto mieste naďalej pokračovali pravoslávne modlitby. Takže spoločne sme mali možnosť navštíviť tento chrám. Po obede sme mali možnosť všetci spoločne sa zúčastniť spoločného programu, kde... A aké sú, Vládko, vlastne ciele tohto svetového dňa? Predpokladám, že sa to vlastne má nejakú hlavnú myšlienku vždycky tento deň. No a ak nám môžeš teda priblížiť, že aké boli ciele tohto ročného dňa svetového dňa mládeže? Hlavný tento cieľ, ktorý je tohto stretnutia pravoslavnej mládeže, v základe je úplne, dá sa povedať, taký jednoduchý, ale s veľkým významom. Jednoduchý hlavne v tom, aby pravoslavná mládež mala možnosť sa spoločne stretnúť, aby navzájom cítili, že vytvárajú jedno veľké spoločenstvo, či už z tej miestnej komunity, tej miestnej cirkvi, alebo aj z toho medzinárodného kontextu, aby pocítili tú jednotu a blízkosť medzi sebou. A aj tým, že mnohí sú od seba geograficky veľmi vzdialení, žijú či v rámci rozľahlého Poľska o rozličných eparchiách, ktoré sú desiatky, stovky kilometrov od seba vzdialené, ale aj tým, ktorými sme boli zo zahraničia takmer z celého sveta, aby spoločne mládežníci cítili jednotu a tú blízkosť viery a tú jednotu viery. A akorát sa to presne preukázalo, čo aj Ludvík spomínal, že s niektorými sme mali možnosť sa poznať a sa stretnúť skôr, ale s väčšinou nie. A presne sa to ukázalo aj na tom stretnutí, že úplne po nejakej takej chvíľke, po nejakom takom kratšom zoznámení, prehovorení, pár slov, kto si, odkiaľ si, z akého bratstva, z ktorej krajiny, z ktorej miestnej cirkvi, a po veľmi krátkej chvíľke nadobudáme pocit, že tých ľudí, tých mládežníkov, ako keby sme poznali už veľmi dlho, veľmi dlhý čas, čo tak bežne sa tak nestáva. A to je práve to spojitko, ktoré vytvára tú takú družnosť, čiže spoločná viera, spoločné myšlienky, spoločné zámery. A tak ako je to bolo uvedené v zámeroch samotného syndezmosu ako Svetového bratstva pravoslavnej mládeže, vytvárať zväzok jednotu,
Podľa toho, ako je to aj uvedené v liste Efeským, 4. kapitola, 3. verš, snažte sa zachovávať jednotu vo zväzku pokoja. Práve ten zväzok, ten syndezmos je to, čo sa spája, to, čo spája, a ten zámer celkový je, aby tí mládežníci sa stretli, aby mohli pocítiť na svojej vlastnej osobe, čo to znamená byť tým zväzkom, ako každý jeden z nás, jednotlivecky sa, keď sa spojíme, sme spojení pod určitou myšlienkou o to viac dôležitejšou, ktorá je uvedená vo Svetom písme, že pod tým sa stretávame. A to bol hlavne ten zámer, aby mládežníci sa stretli, presne to, čo som spomínal, aby mohli okúsiť na vlastné osobné skúsenosti, aby mohli sa sami viac duchovne posilniť, zdokonaliť, ale nielen oni sami, ale aby vydávali aj to svedectvo, že potom, keď sa vrátia domov do svojich bratstiev, do svojich skupín, do svojej miestnej cirkvi, aby tú takú radosť jednoty spoločného takého duchovného nenaplnenia vedeli šíriť ďalej, a aby boli takými tými apoštolmi duchovnej radosti, naplnenia, zdieľania, ako keby sa povedalo, takého malého spoločenstva, ktoré sa snaží osloviť všetkých veriacich v cirkvi. Dobre, Vládko, ďakujeme za rozsiahle vysvetlenie cieľov tohto stretnutia. Ludvík, akým spôsobom si sa tam dostal? Ako sa môže mládežník prihlásiť, alebo kde si sa o tom dozvedel? Akým spôsobom? Tak oslovil ma náš viceprezident Alexander Zalewski. No a tak to šlo ďalej. Lenže spomeniem tu jednu peknú myšlienku, ktorú už povedal jeden človek, bol v podcaste, len si nespomeniem, ako sa volal, že ak človek ide robiť niečo dobré, tak tam sú najviac pokušenia. Ak ide niečo robiť zle, to tam vôbec žiadne pokušenie nie je, hej, neísť niekde alebo sa o to nezaujímať. Tam je všetko voľné. Hej. A tak to bolo aj v mojom prípade, sa priznám, že mal som pokušenie neísť. A som veľmi vďačný našej mládežničke Janke Kapraľovej, ktorá ma doslovne prinútila, aby som šiel, a pretože bola to v podstate jedinečná príležitosť, ktorá, kto vie, či sa zopakuje ešte nakedy. Čiže som jej veľmi vďačný. Aj Aleksandrovi aj som vďačný, hej, aj tým, ktorí mi povedali, aby som šiel. Čiže tak toto šlo. No a ako som sa tam dostal, hej, tak sme tam šli spolu, hej, na našom bratskom aute. No a takto. Bol si v Poľsku prvýkrát teraz, alebo to bola už tvoja nejaká ďalšia návšteva? No, tak Poľsko som, Božej milosti som navštívil Poľsko už druhýkrát. Prvýkrát to bolo v Lubline, kde sme s našim fakultným zborom boli na v takom rožesenskom koncerte, ak sa nemýlim, Vladko, nie? Áno, bol to festival východoslovanských koliet, ktorý sa konal v Terespoli. Terespoli, no. No a... Ale Lublínska eparchia. Tak. No a vy ste boli súčasťou akého zboru? No. Ludvík, tak boli sme spoločne s Ludvíkom a s ďalšími členmi zboru Pravoslavnej bohosloveckej fakulty Prešovskej univerzity.
sme sa zúčastnili na festivale východoslovanských koliet, ktorý sa konal v Terespoli. Toho roku bol to už 26. ročník. No a sme boli veľmi radi, že sme mali tú možnosť reprezentovať našu fakultu, ale zároveň aj koliatky z nášho regiónu. Čiže majú študenti našej fakulty aj takéto možnosti byť účastníkmi zboru a navštíviť festivaly v zahraničí. No a to vaše mlčanie, to už vyzeralo ako keby, že ste solisti. Že vás zaskočila otázka, že v akom ste zbore, čo sa pýta tu na, a že vy ste predsa solisti. No, tak to vyzeralo. No. Spoločne sme veľmi radi, že môžeme byť členmi tohto zboru. A myslím, že pre nás je to veľmi takým povzbudzujúcim momentom a inšpiráciou pre ďalšie pôsobenie v cirkvi. Ludvík, a nejakú koledu nám nezaspievaš, už keď ste tam mali takéto vystúpenie? Koledu, fia. Problém je v tom, že ja neviem na spameť texty. Ale ktorá tam taká bola? Tam dá vide, no ale tam tiež neviem text na spameť. Hej, to nič. Asi nič, no. Ja by som teraz mal takú otázku, možno na vás oboch, alebo kto sa ti odpovedajte. Vládko vlastne vravel, že ste sa mali možnosť poznať s veľkým množstvom ľudí, ale realita bola taká, že proste ste sa stretli s páru a proste veľa, veľa týchto mladiežníkov sa vám nepodarilo spoznať. Podľa vás, podľa vášho názoru, majú takéto veľké masové akcie význam? Je to podľa vás niečomu prínosné? Pretože viem si to zhruba predstaviť, hej, že proste v takejto mase ľudí ako sa človek zorientuje, hej, a je to možno, že také povrchné spoznanie, aj keď človek spozná napríklad nejaké väčšie množstvo ľudí. Nie je tam asi čas na nejaké hĺbšie spoznávanie. Má to význam? Ludvík, ak môže, ja doplním. Určite má to veľký význam a ako hovoríš, bolo tam strašne veľa tých mladežníkov. Hej, ako koľko tam bolo ľudí? Počet? Vieme počet, koľko tam bolo mladežníkov? 300. Spolu všetkých 400. 400 z celého sveta. 400 mládežníkov z celého sveta. 300 mládežníkov z Poľska, 50 zo zahraničia a potom aj s ďalšími duchovnými, čiže spolu okolo 400 účastníkov celkovo. Uh-huh. Uh-huh. No a otázka bola vlastne, že Ako sme sa spoznali, hej, alebo ako sme mali nájsť tú možnosť sa spoznať, hej, s toľkými ľuďmi. Čo k tomu povedať? Tak Sväté písmo nám hovorí, že duch, vietor veje kam chce, alebo ako to znie. A ja by som to tak interpretoval, že ten náš duch, ktorý máme, naša duša, Ona tiež si tak hľada človeka, v ktorom vidí niečo čo ju priťahuje. Môže to byť úsmev toho človeka, môže to byť krása toho človeka, môže to byť radosť toho človeka, hej. A tak aj mňa proste oslovili proste tie dievčatá, hej, aj chlapci, ktorí vedeli spievať byzantsky, hej, a to automaticky som išiel ku ním. Čiže Tak som sa k ním pričinil, hej, a vznikla debata, vznikol rozhovor, čiže takto. Vládko, kto viedol tie stretnutia, tie nejaké body programu? Majú oni nejakých lídrov tam, ktorí sú schopní takéto podujatia viesť, alebo ste sa nejako striedali a boli viacerí do toho zapojení, oslovení? Tak, čo sa týka nás, ako to sme boli zo Slovenska, tak tu by som to prvoradečne tak doplniť, že zo Slovenska na tomto stretnutí sme boli siedmi.
na čele s našim prezidentom Aleksandrom Hričkom, známy bol potom aj viceprezident Aleksandr Zalewski, ako duchovný bol známy otec Miroslav Guba a ďalší mládežníci z Košic Jaroslav Hliník a Richard Rodak zo Siedníka. No a my dvaja s Ludvíkom. Čiže my sme boli skupinka z siedmých mládežníkov vedená našim prezidentom. A zároveň, čo sa týka tiež aj nás tým, že ja som tiež moje pôsobenie aj v rámci svetového syndesmosu, tak ja som mal tam ešte aj to také prepojenie. No a čo sa týka tých konkrétnych miestnych podmienok v Poľsku, tak celé toto stretnutie bolo organizované Bratstvom pravoslavnej mládeže v Poľsku, ale za veľmi veľkej podpory cirkvi duchovných, nemyslím to len v takom formálnom vyjadrení, ale naozaj aj v takom veľmi, veľmi praktickom, v tom, že tí mládežníci, ktorí prichádzali z celého Poľska, prichádzali so svojimi duchovnými. Zároveň tie oslavy boli v Poľsku boli pripravované, realizované s veľmi veľkou podporou cirkevnej obce Sv. Jana Klimáka ve Varšavie a jej duchovný správca cirkevnej obce na konci aj týchto oslav bol poctený tým, že aj za tú veľkú jeho celoživotnú spoluprácu, ale aj to také veľké pričinenie sa pri tých oslavách, tak bolo mu udelené čestné členstvo v rámci Poľského bratstva. Bolo tam viacero duchovných a taktiež na každom významnejšom bode programu počas týchto všetkých troch dní bol prítomný aj jeden z biskupov Poľskej pravoslávnej cirkvi. Či to boli také menšie stretnutia, ale potom aj v sobotu večer, keď bol programu besedy a otázok. A o čom boli tie besedy? Bola to všeobecná beseda, kde všetci účastníci mali možnosť dopredu dať otázky, ktoré potom na tej besede boli vybraté a boli zadávané. Komu? Kto odpovedal? Odpovedajúcim a odpovedal, ako som spomínal, jeden z poľských biskupov, potom jedna mníška z poľského monastiera a potom dvaja pozvaní duchovný, jeden z Berlína a druhý zo Spojených štátov amerických. A potom zároveň aj na tom hlavnom programe, na tom vyústení, ktorou bola Svätá liturgia v nedeľu, tak tá už bola slúžená za účasti viacerých biskupov na čele s metropolitom Savom. Takže bolo tam veľmi veľké, bolo tam vidieť, nie len cítiť, ale aj vidieť veľkú podporu Poľskej pravoslavnej cirkvi a duchovenstva a ich záujmu, ochoty pracovať s mládežou a podporovať mládež. Dobre, ďakujeme krásne za približenie Svetového dňa pravoslavnej mládeže. Možno je taká jedna maličká otázka na Ludvíka. Máš tam veľa krásnych ikon a v strede je taká Bohorodička. Čo je to za ikona Bohorodičky? Ona, je to taká staršia ikona, ale neviem, aký má názov, lebo nepíše tam. Neviem vám povedať. A Vládko, na teba otázka. Viem, že tvoja príbuzná Monika je
v Poľsku. Môžeš nám povedať, že kde pôsobí, ona je tá matúška, v akej farnosti, ako sa majú? Áno, tak Monika je matúškova a spolu s Ľubekom Borháčom, ktorý tiež študoval u nás v Prešove na fakulte, obytná je ako absolventky fakulty, tak pôsobia na pravoslavnej cirkevnej obci v Legnici, to je na v západnej časti Poľska, nedaleko od väčšieho mesta Wroclaw, to už je potom bližšie, potom oni sú viac bližšie k tým českým a nemeckým hraniciam v tej západnej časti. Tiež, ako sme sa mali možnosť stretnúť a rozprávať, tak ako na každej cirkevnej obci sú mnohé radosti, starosti, tá práca s ľuďmi, s veriacimi, s mladížníkmi je veľmi potrebná a všade si vyžaduje svoje úsilie. A podľa toho, čo som sa mal s nimi rozprávať, tak chvála Bohu sa im darí. Dobre, ďakujem. No a dáme teraz priestor diváckym reakciám, ak sú otázka možno. Tak, ďakujeme pekne. Máme tu skôr takéto reakcie od našich divákov. Otázky tu zatiaľ nevidím žiadne. No ale každopádne teda máme tu takúto jednu reakciu od Žanety Juli, ktorá nám píše, alebo teda ktorá píše Ludvíkovi konkrétne a píše mu: Ahoj Ludvíčku, zdravíme, Búh vám žehnej. Ďakujeme, aj vám. Takže takto. No a máme tu takisto od Tomáša Kináča, ktorý nám píše: Krásne Ludvíčku, čiže sú radi, že ťa vidia. Takisto aj Jaroslav Kálok ťa pozdravuje a hovorí, že výborný Ludvík. Čiže určite je rád, že sa tu objavil. A takisto množstvo rôznych srdiečok a podobných záležitostí smerovaných najmä teda k Ludvíkovi tu. Máme medzi komentármi, ktoré nám prišli. No a pokiaľ teda Boris nemá ešte niečo iné, tak je to všetko. Tak ja tu vidím ešte jednu otázku, ktorá znie: Povedzte nám nejakú veselú príhodu. Tak ja mám jednu príhodu, neviem, či je vhodná tu. Totiž rozprával som sa s jednou Rumunkou a používal som prekladač, hej, ona vedela anglicky. No tak som si preložil jednu vetu a som jej povedal a ona na mňa, že toalet, hovorím, že nie, že nechcem ísť na toalet, hej, no, čiže takto toto padlo, no, že prekladač nefunguje. Zlyhal. Prekladač zlyhal. Zlyhal. A pri tej otázke ešte aj reakcia, že srdečne chlapcov pozdravujem a nech ich Boh posilňuje aj blahodaťou svojou. Dobre, takže ďakujeme krásne. No a blížime sa teda k záveru nášho rozhovoru. Ja by som vám chcel veľmi pekne poďakovať za ochotu porozprávať a podeliť sa s nami o vaše zažitky z Poľska a zo Svetového stretnutia pravoslavnej mládeže. No a chcel by som všetkým teda ešte v prvom rade Bohu poďakovať a našim takisto sledovateľom a divákom a poslucháčom. A chcel by som všetkým zaželať požehnané dni ešte syropustného týždňa. No a potom Bohom blahoslovený začiatok veľkého pôstu pre naše spasenie a pre Božiu slávu, pre naše očistenie, osvietenie a nakoniec zbožtenie, ak Boh nám takéto dary podaruje. Blíži sa teraz syropustná, teda zajtra bude syropustná sobota, ktorá je zasvetená prepodobným, to znamená ctihodným alebo Bohu veľmi podobným svätým otcom, ktorí zažiarili svojou askézou a svojimi hrdinskými skutkami v duchovnom živote a v pôste. V nedeľu budeme si pripomínať vyhnanie Adama a Evy z raja a to, akým spôsobom sa môžeme naspäť do tohto raja, to znamená do života s Bohom, vrátiť.
No a takisto to bude aj nedeľa odpustenia, kedy si navzájom všetci úprimne od srdca odpustíme, pretože bez odpustenia nie je možný akýkoľvek duchovný život. Nie je možné ani začať a už vôbec nie napredovať v duchovnom živote. No a ešte bude taktiež zajtra aj pamiatka Iverskej ikony pre Svätej Bohorodičky, takže takéto vzácne a vážne chvíle nás čakajú, ale ešte mi Štefan ukazuje, že... Áno, došlo nám na poslednú chvíľu takáto reakcia od pani Danky Čokinovej, aby sme takto neostali len pri takomto malom množstve, tak pozdravuje nás sláva Isusu Christu a pozdravuje špeciálne Ludvíka a píše: pozdravujú ťa Ludvík, máš veľké srdiečko, som rada, že ťa poznám a fotky som videla, keď ste boli v Poľsku. Na slavu Božiu, Boh ťa nech žehna i tvoju rodinu, Danka. Ďakujeme. No, aj ďakujeme. Ďakujeme, tak pekný večer. Ak môžem komentovať doplniť, takže pre tých, ktorí by mali záujem sa trošku viac podrobnejšie oboznámiť s priebehom týchto oslav a celkového programu náplne, ale potom aj takých ďalších námetov, ktoré z toho vzýšli a o čom aj v rámci potom bratstva sme sa rozprávali ďalej. Takže je možno si pozrieť správu na stránke Bratstva pravoslavnej mládeže na Slovensku, takisto aj na facebookovom profile nášho bratstva, kde mu môžete tiež vidieť viaceré fotografie, články. Pripravujeme takú reportáž, ktorá by mala celkové o týchto slavnostiach byť v rámci nášho časopisu Iskina. No a takisto aj televízie, ktoré boli v Poľsku účastné na tomto podujatí, tak spracovali z toho reportáže, z tohto stretnutia, tak na stránke Bratstva, ale aj na tom facebookovom profile Bratstva môžete nájsť bližšie informácie, fotky a linky na tie reportáže a viac sa oboznámiť so samotným programom a s celkovým zámerom tohto stretnutia. Ďakujeme krásne, Vládko, ešte za informácie. Takže pekný večer, Bohom blahoslovený a všetko dobré. S Bohom. S Bohom. S Bohom.